jak je váš brat naozaj v Pešti, ručím vám, že mu prídem na stopu. Váš osud podobný osudu mojej rodiny. A to ma neobyčajne zaujíma. Zostaňte u mňa, drotárko. Ručím vám, že zarobíte viac, než pri svojej drotárčine. A ty, Marínka, zavedieš potom drotára do našich dielní za mestom. Môže hneď nastúpiť. Ďakujem pekne. Uvidíte, že vám bude dobre pod stričkovou opaterou. Johan, prosím, priveď mi toho podvodníka Ercihera do pracovne. Prosím. Pán Erciher, veľkomožný pán Rozumný vás príjme po svojej pracovni. Ako ste si dovolili hrať moju úlohu v tomto dome? Kto ste? Preukážte sa svedectvom. Ja, áno. Prosím. Žiadne iné svedectvo nemám a pokiaľ ide o to, že som nadužil právo hostia vo vašom dome, tak prosím o prepáčenie. A teraz dovolte, aby som sa vám porúčal s dokonalou úctou. Matej Bubenšík, to je neuveriteľné. Počkajte, pane. Tvári mi tu nenecháte svoje svedectvo. Už mi na ňom nezáleží. Tak vy sa voláte Matej Bubenšík. Áno, teda aspoň tak by to tam malo byť napísané. Vaše svedectvo sa mi veľmi páči. A ak máte aj iné pedagogické schopnosti... No, dozajistá viem jazdiť, poľovať, domino hrať, dievčatám kurizovať. Jedným slovom máte výchovu ducha, rozmar, vzdelanosť. Áno, áno, a najmä sa viem byť. Teda strieľať, duelírovať. No. A keď ma už teraz tak dokonale poznáte, tak dovolte, aby som sa aj ja vám dokonale ospravedlnil a ešte raz poprosil o prepáčenie. No počkajte, pane, veď to je výborné. Ste znamenitý gymnastikus, čo je podľa terajšej módy vlastnosť dobrej výchovy. Príjmam vás za vychovávateľa môjho syna. Pane, veľmi by ste sa vo mne sklamali. Páči sa mi skromnosť, ktorou svoje chyby uznávate. Zahodil som kňažské rúcho a popustil som úzdu svojim náruživostiam, kade čo som vo svete popáchal. Moja matka umrela od žialu a otec ten mi zlorečil. Ja som odišiel, vlast som opustil a teraz sa túlam po svete ako stratený syn. No práve takého pedagóga potrebujem pre môjho syna. Podajte mi ruku. Pane, moja ruka. Johan! Prosím? Choď pre môjho syna a priveď mi aj Ľudmilu. Predstaví vás svojmu synovi a dcére. Toto zatiaľ zostane u mňa. No poďte bližšie, deti moje. Tak toto je pán, ktorého som prijal za vychovávateľa. Chcem, aby ste mu preukazovali úctivosť. Najmä moja služobná čeľaď mu bude poslušná. Rozumieš, Johan? Ako rozkážete, pán veľkomožný? Pán vychovávateľ, toto je môj syn Ernest, ktorého vám dávam pod ferulu. Máte neobmedzené právo vykresať z neho človeka. Začnite svoju vychovávateľskú úlohu i hneď. Necháme vás o samote. No ale dcérka... Čo sa tak na mňa díva? Keď dačo chce, nech začne on. Sadni si, mladý.
Nedba. Uvidím, či pri mne týždeň vydržíš. Tu sú knižky, z ktorých som sa doteraz učil. Analyzoval som niektoré scény z komédií Plauta a Terencia. Teraz majú nasledovať zlomky zo satír Lucília, idyly z Calpurnia a Ausonia. No, tak mi vysvetlite, čo je tá satíra. A potom, kto bol ten Ausonius a Calpurnius. Ale amice, najprv sa zda zoznámime, nie? Do čerta s tými šalabachtrami. Môžem si zapáliť. Nech sa vám ľúbi, pane. Vy nefajčíte? Nesmiem. Ale čo? A prečo? Vychovávateľia mi to zakazovali. Sú to truby rohovia, len si pokojne zapálte, ak máte chuť. No. A podajte mi toho Calpurnia, nech si ním pripálim. No. Amice, ja som ešte neraňajkoval. Nenašiel by sa u vás kalíštek dákeho likéru. To je výborná myšlienka. Ani táto cigárka mi takto nechutí. Johan! No, to je mi pekná výchova. Ako Turci. Tu je kľúč. Zabehni do mojej izby. V bibliotéke v prvom priečinku za knižkami je butelka roztopčínu. Prines to sem, rozumieš? Toho veru určite pekné veci. Sluha má mať vždy prívetivú tvár a jazyk za zubami, jasné. Na službu, pán Ercier. V prvom priečinku, počuješ? Nie, aby si hľadal v druhom. Knižky mi zbytočne nerozhádzal. Amice. A nenašli by sa vo vašej bibliotéke takzvané čertové obrázky. Naučil by som vás peknú hru. Karty sú v treťom priečinku. Zabehnem po ne? Ale nie, veď ešte budeme mať dosť čas. Vidím, že ste naozaj poriadny šuhaj, ktorý má v bibliotéke vzorný poriadok, ale stavil by som sa, že aj v tom druhom priečinku je niečo za knižkami. Pletky. Mám tam cigary, dohán, vlastne cukrové bombóny a... Dohán a bombóny. A to sa nezrovnáva. Ja myslím, že v tom druhom priečinku budú skôr sladkosti srdca. Nejaké ľúbostné lístky, prstienky, gaštanové vlásky. Ale čo by? Dohodli sme sa, že budeme hovoriť pravdu, nie? Keď vy by ste ma potom vyzradili. Tak to ma málo poznáte, amice. Ja nie som z tých pedagógov, ktorí svojim žiakom zakazuje styk s krásnym pohlavím. Naopak, ja tvrdím, že medzi vzdelanými ženami sa hoblujú mravy. A učíme sa robiť rozdiel medzi afektáciou a prirodzenou prostotou. Ten, kto by v mladosti nepoznal ženy, tak ten do smrti ostane neokrôchancom. I Fenelon píše, kto nepozná silu vlastných náruživostí, nie je múdry, pretože nepozná sám seba. Pane, máte výbornú vychovávateľskú sústavu. Nemôžem vám odolať, tak múdro hovoríte.